Tibetský duchovný vodca Dalaj Lama sa ospravedlnil za incident, pri ktorom poboskal na pery maloletého chlapca. Chlapec sa Dalaj Lámu pôvodne spýtal, či ho môže objať, na čo ho duchovný vodca pozval na pódium v indickom chráme v Dharamsale. Pri krátkom rozhovore chlapca poboskal na pery a neskôr vyplazil jazyk. To bolo. A chlapca vyzval, aby mu jazyk odsúcal. No, k tomu pohovorím. Jeho sviatosť často hravo a nevinne podpichuje ľudí, s ktorými sa stretáva, a to aj na verejnosti a pred kamerami. Je mu ľúto, že sa incident stal. Tak na ospravedlnenie. Píše sa vo vyjadrení tibetského duchovného vodcu. Tento incident vzbudil veľkú, veľkú pozornosť v Poľsku. No, veľmi sa o tom diskutovalo a mňa tam zaujal jeden názor, ktorý povedal, toto keby sa stalo katolickému farárovi u nás, tak by na to škaredo, ale veľmi škaredo doplatil. Preložili by ho do inej farnosti. Ja som si istý, že niekoľko našich kňazov, keď toto čítal, sa strašne smiali, že amatér, to sa robí v sakristii. Samo si mi to vytiahol presne, lebo som chcela povedať, že je to amatér, ten Dalaj Lama, je neskúsený hrozne, lebo tak však toto pred kamerami, nie, no tak ako veď hovorím, keby šiel niekde na školenie k našim kňazom, alebo aj inde, aj americký kňaz je akože určite proste by sa mohol zaškoliť a naučil by sa, že pekne za hrubými múrmi kláštorov, kostolov... Kde je chládok a pod rúškom tmy a sutany sa to robí. Ale čest samozrejme všetkým solidným. Sú tam aj slušní heterosexuáli. Ja by som to trošku od týchto svätých mužov oddelila, lebo odsúcľávať jazyk nie je také nebezpečné, ako keď sa jazykom dotknete za veľkého mrazu železa. Presne. Mne sa to... Riadna odbočka. Olga skúsila oboje, nedá sa to robiť. Nie, lebo ja keď som bola dieťa, no ja len chcem poučiť, že čo ľudia nemajú robiť, lebo oblízla som ako dieťa železné zábradlie, primrzol mi tam jazyk, plakala som, kričala, prišla mama, poliala to teplou vodou, jazyk som si oslobodila, ale trošku tej kože tam ostalo, tak moja mama zavolala učiteľku, svoju kolegyňu, učiteľku biológie, tá sa s lupou tam pozrela a povedala, no, na tej koži otrhla si ona aj chuťové kanáliky, no nebude jej už chutiť. A to je pravda, no. Už mi nechutí, už dnes neodsucliavam železo, ale dávam si na jazyk pozor. Hlboká myšlienka.